Tak, pozdravujem zo Štúrova. Začíname bazilikou v Esztergome, je to na druhej strane Dunaja. Stojíme presne pred termálnym kúpaliskom Badaš. Parkovisko je momentálne prázdne, je po 10. do obeda v sobotu 11. júna. Ako pozerám, niektorí s karavánmi prespávajú tu na parkovisku. A stojím presne pred hlavným vchodom. Ak by ste išli do kempu, tu sa nevchádza, do kempu sa vchádza až tam za tou modrou budovou, je taká brána a vchádzate tam. Hotel. A ešte jeden pohľad na parkovisko. Ak ste tu ubytovaní, tak dostávate čipovú kartu. No, ja ju teraz skúsim pohľadať, dúfam, že som ju nestratil. Mám ju, dobre, našiel som ju. Čiže záloha 2 € na čipovú kartu, ktorá vás púšťa dnu a von. Nesmiete zabudnúť vždy sa očipovať, lebo keď náhodou vyjdete von, takže ju neučipujete, tak sa už späť nedostanete, čiže je to obojsmerka. Príjemný bufet pred vchodom. Večer tu býva živá hudba, takže keby ste sa nudili a nemáte na večer program, tak tu v tomto bufete hráva kapela. A ideme donútra. Pohľad z hlavného vchodu, veľký nápis Welcome, vítajte. Je tu dostatok atrakcií pre deti, kolotoče, ktoré ešte momentálne nefunguje. Ono si tu mimochodom celú sezónu. Ešte za tie roky, čo som tu bol, som nikdy iný kolotoč nevidel. Je tu jeden autodrom a jedna loďka. Veľmi príjemné bufety. Prejdeme sa teraz okolo bufetov a stánkov, aby ste videli. Podotýkam, toto je len jedna bufetová časť. V zadnej časti kúpaliska je zasa niečo podobné. Bufet za bufetom. Naozaj človek si nevie ani vybrať. No, keby som nepovedal, že som v Štúrove, tak by ste si možno mohli myslieť, že ste niekde pri mori. Dobre, hneď oproti bufetom sú už bazény. Spravíme tam taký pohľad. Dúfam, že ma nezastavia, že natáčam. Akurát je tu nejaká plavecká súťaž v plaveckom bazéne. Takže vidíte presne ako na pláži. Plážoví predajcovia čohokoľvek. Toto je tzv. Bazén Hviezda. Aj keď to nevyzeralo, že je tu veľa ľudí ešte na tom parkovisku, ale ako sami vidíte, je to dosť pusté. Toto je ďalší bazén, len taký pohľad. A tu niekde, toto je horúci bazén. Ten bazén Hviezda je tam ďalej. Skúsim ho zaostriť, čiže hneď tu pri bufetoch máte 3 bazény. Bazén Hviezda je až tam ďalej. No, neviem ho teraz natočiť. Takže otočka k bufetom.
A rekreačný bazén Hviezda je tu pri druhom vchode. Nech sa páči. (9:45). Myslím, že ukáže teplotu vody a ovzdušia, ale nič. Tu ako končia bufety, začína kempová časť. Ako sami vidíte, pod tými stromami je to úplne prázdne. Toto je miesto určené pre stany. Trošku to tento rok zmenili. Predtým sa tu mohlo stať s karavánmi, ale teraz karavány môžu stáť len na vyhradených parcelách. Tuto je vyslovene zákaz. Na tom boxe sú položené tie karty. Kufry? Áno. A tu sú tie nové parcely pre karavany. Tieto sú hneď pri záchodoch a pri bazénoch, čiže takúto krátku vzdialenosť musíte prejsť peši z parcely bazénu, aby ste sa okúpali. No, ideme ďalej, toto je jedna časť, kde stoja karavany, ako vidíte, momentálne tu nie je nič, akorát niekoľko osobných aut zaparkovaných. Ak nechcete stať na parcele s karavanom, máte ešte jednu možnosť, budete môcť stáť tu pri plote. Je tu klasické parkovisko pre autá, ale keď nechcete platiť parcelu, môžete prenocovať aj na tomto parkovisku, ktoré je celé pozdĺž od zadného vchodu do kempu. Čiže miesta je dosť zatiaľ. Tu sme zvykli stáť s karavanom, ale ako som hovoril, je všade zákaz. A tu sú ďalšie parcely, čo sa týka karavanov. My sme stále len v jednej prvej tretine tohoto celého areálu. Možno to video bude aj trochu dlhšie, aby ste získali prehľad. No, z tejto cesty, ktorá vedie od bufetov, z pravej strany je povolené stanovať. Tu sú tie parcely pre karavany, ale z ľavej strany, ako sami vidíte, máme zákaz stanovania. Ešte si pamätám, že aj tu sa stanovalo. No, pohľad z druhej strany. Bazéna Hviezda. A trošku si to prejdeme. Dokonca tu v Štúrove sa nachádza, to je taká rarita, máme tu aj nudistickú pláž. Je to v podstate jeden bazénik s teplou vodou. Tak, aby ste mi verili. Nudistická pláž a vchádza sa tu, aby vás nikto nevidel. V zadnej časti sú chatky, tam sa hneď dostaneme. Čiže ako som hovoril, stále sme len v prvej tretine tohoto celého areálu. No a tu je ten slávny bazén s vlnobytím. Tak vlny pravdepodobne fungovať nebudú. Nakoľko je tu málo ľudí, oni to púšťajú len vtedy, keď je tu už veľa ľudí, aby asi zbytočne nečerpali, nemínali energiu. Ani sa nečudujem. Počasie nie je bohviaké a voda tu je v tomto bazéne studená. A je to bez vln. Ešte vám ukážem ďalšie bufety. Ja tam teraz nepôjdem, čo som spomínal, že tie bufety sú aj v zadnej strane.
kempu. Ja to tu priblížim, čiže za týmto bazénom sú zasa bufety. Bufet vedľa bufetu. No odtiaľ to vychádzajú vlny, ak to funguje. Sú tam lopatky, ktoré vytvárajú tieto vlny. A vchádzame do časti, kde sú chatky. Ako núdza o reštaurácie, ktoré sa nachádzajú vo vnútri areálu, nie sú. Tuto by mala byť taká menšia čarda, keď si to pamätám z minulého roka, ešte fungovala. Kopola, je aj kupola, takže kofola zle napísané. Dobre, hneď je tu jazierko. Nech sa páči, môžete si požičať vodné bicykle. Dokonca tu postavili na ostrove lanový park, ktorý tu ešte nebol minulý rok. A toto celé sa dá obísť peši. Rybárov tu máte, aj ryborov je tu povolený. Aha, toto je tá reštaurácia, kde sme jedli minulý rok. Asi to je teraz zatvorené. No ešte si pozrieme nejaké chatky. Nie, pardon, toto bola tá čarda, kde sme jedli minulý rok, ale zrejme dnes je to zatvorené. Tu sa vydávala strava a takýto krásny pohľad na jazero. Tu sme sedeli. Tu sa tento rok teda nenajeme. No, to je úplne niečo nové, čo tam postavili. Neviem, vyzerá to na nejakú reštauráciu na ostrove. Aj s tým lanovým parkom pre deti, no celkom zaujímavé. Ešte som zabudol povedať, že do mesta, z toho parkoviska, čo som vám ukazoval na začiatku, je skutočne do centra na pešiu zónu Štúrovo 5 minút. Takže nie je tu problém stráviť celý týždeň. Možnosti je tu naozaj neúrekom. Vodné lyžovanie. No, máme 9:30 a vidíme, že to nefunguje. Ani že od do v sezóne. Malo by to fungovať, ale asi je málo ľudí, takže nič nejde aj s bufetom. Chatky tu máme rôzne, skutočne od najmenších drevených unimobuniek až po apartmány. Sa zasa niečo stavia. A takýto pohľad na tú baziliku, ktorá je v Esztergome na druhej strane Dunaja, tiež asi hodina peši. Musíte prejsť cez most. Čiže je to taký program na jeden deň. Hodina peši a plus ešte hore výstup na baziliku ďalšia hodina. Mám to otestované. S kočíkom sa tam ísť nedá. Nie sú tam na to prispôsobené chodníky, len tak mimochodom. Tak sme v tej chatkovej oblasti.
Ešte vám ukážem ďalšiu reštauráciu, ktorá je aj večer otvorená a v piatok a sobotu tam býva živá hudba. Je to teda teraz vo vnútri areálu, nemusíte nikam chodiť. Toto ihrisko futbalové s umelou trávou je tu nové. Minulý rok tu bol ešte asfalt. Tenisové kurty. No, tak toto tu máme. Autokemping, 2 recepcia, apartmány. No, v tých chatkách ani nie je prázdno. Čiže tí ľudia, čo sú v bazéne, sú pravdepodobne odtiaľto. Tí, čo sú ubytovaní, lebo to parkovisko bolo naozaj prázdne. Čiže tu je tá reštaurácia, kde býva večer aj tá živá hudba. Celkom vkusná, no uvidíme, čo majú dnešné menu. Aby ste mali prehľad o cenách, od tých 3,50 sa tu nájdete. Zývame prázdnotou zatiaľ. Golfové ihrisko. Tak, to sme asi zhruba pochodili polovicu tohoto kúpaliska celého. Neboli sme ešte za chatkovou oblasťou. Ešte niekde tu má byť aj krytý bazén. Tam sa ale zvlášť platí vstupné, ale neviem presne, kde to je. Nikdy som tam nebol. No a toto už poznáte. Sme znovu pri parcelách kempových. Ešte vám ukážem sociálne zariadenia. Pôjdeme donútra. Je to tiež úplne blízučko aj tej druhej parcelovej časti. Samozrejme zákaz stanovania. No, tu nemôžem vojsť. Tak. A zo zadnej strany sú ešte drezy, tie vám ukážem. Drezy na umývanie riadu aj s teplou vodou. Sice neviem, koľko vydrží tá teplá voda, keď by to bolo plné tento kemping, tak ona sa veľmi rýchlo minie, ale je tu.